Do životie. Takýto trest potvrdil najvyšší súd mafiánskym dvojičkám z Považia. Dominik s Dávidom chladnokrvne popravili člena ich skupiny, pretože sa pred vyšetrovateľmi rozrozprával o predaji narkotík a o štruktúrach v skupine. Bratia zarábali na drogovom biznise 100 000 eur. Dnešné rozhodnutie sprevádzali poriadne emócie. Chladnokrvná vražda, zločinecká skupina, obchodovanie s drogami, nedovolené ozbrojovanie či poškodzovanie cudzej veci. Za týmto všetkým boli nebezpečné dvojičky a ich ľudia z Považia. Dominik a Dávid Krátky boli na čele skupiny roky, až kým ich nezačali usvedčovať vlastní. Biznis mali založený na predaj kokainu a pervitínu, z ktorého zarábali obrovské peniaze. Neštítili sa postaviť ani proti ostatným skupinám v okolí. Ľuďom z nelegálneho biznisu neraz horeli autá či podniky. Rozsah tej činnosti bol značný. Ten zisk sa dá odhadovať týždenne asi na 100 000 eur. Bratom postupne zlomila krk až svedecká výpoveď jedného z členov. Opísal, ako v roku 2016 chladnokrvne popravil člena skupiny Ericha Ochotnického, ktorý začal s vyšetrovateľmi spolupracovať. Keď sa to bratia dozvedeli, odviezli ho autom na polnú cestu, kde ho škorpiónom strelili do chrbta a hlavy. Telo. Zaregistruj sa počas futbalového šampionátu a získaj 3 skvelé bonusy. Odviezli až do Čiech na Moravu, kde mu vykopali hrob a zasypali ho cementom. Odchádzal z práce a čakali ho traja, ktorí boli v kukliach, alebo teda mali kapuce. Dvojčatá v lani v septembri poslal špecializovaný trestný súd za všetkých skutky na doživotie do basy. Bratia sa ale odvolali, dnes ich na najvyšší súd priviezlo z väzby ozbrojené komando. Počas celého verejného zasadnutia boli z bezpečnostných dôvodov spútaní. Kým prokurátor trval na doživotí, bratia chceli, aby sa celá kauza vrátila späť na špeciál. Bolo veľmi náročné. Jednalo sa o viacero skutkov, konkrétne 11 skutkov, boli počutých množstvo svedkov. Celé konanie bolo sprevádzané vlastne tým, že obžalovaní sa bránili veľmi aktívne, čo je samozrejme ich právo, aj keď niekedy tá obhajba prechádzala až do agresívnych útokov voči svedkom. Najvyšší súd obom bratom potvrdil doživotné tresty. S rozhodnutím spokojní neboli, čo dali aj patrične najavo. Isté aj to, že dvojičky v jednej base spolu sedieť nebudú. Pán Krátky, potvrdili vám doživote, chcete to nejako komentovať? Chcete sa nejako vyjadriť, pán Krátky? Bratia strávia zvyšok svojho života za mrežami, a to v tej najprísnejšej väznici. Z Bratislavy Andrej Zavržel, Televízia JOJ.